iba som vám chcel povedať, že dneska 17.12. tak od dneska budú proste budeme natáčať svoj deň do Vianoc a ja to potom celé dám dokopy a dám to na YouTube, takže sa máte na čo tešiť. OK, čaute ľudia, dneska si ideme zahrať Steel a Brainrot. Po dlhšej dobe som sa tam trochu dobre zlepšil. Mám lepšie brainroty jak vtedy, hej. A uvidíme, že či nám niečo neukradnú, či nám dobre padne, alebo čo. Včera sa mi podarilo ukradnúť veľa, takže Steel Brainrot New Players Servers Brazilian Spike. Kámo, ten týpek, ktorý vymyslel Steel a Brainrot, musí byť že extrémne bohatý. 7, 6, 5, 4... Trulimero Trulicina. 1... Lock, dej. Ty jeden. Zatiaľ nič. Takto nejako vyzerá moja bejska. Tu máme Rhino Tosterino, potom Leule, Girafa Celester, Cavallo Virtuoso, Choco Bunny, týchto dvoch som nepoznal vôbec. Rhino Tosterino, Chaktori, Tomeo Nito a Cavallo Virtual. Kamo, ukradneme random typy, proste nebyli písané. Očividne to je začiatočník. Jeden typek hnusný. Ja ho predám, lebo on to nejako veľmi ide. Toto je na čo? Yeah, robí 360. Prečkámo, lebo týto. Dáme si to odznova na nejaký druhý server. Je má vlastne server, kde som iba ja sám a to bude najlepšie. Takže nikto mi nič neukradne. To bude super. Akože neviem, prečo sa čo máme kamaráti server už Steel a Brainrot, tak sa volá Skibidi Duo, ale nevadí. Samozrejme, tu sa môžu pripojiť iba moji kamaráti a proste tým určite nebudú ukradnúť Brainroty, takže som tu safe, hej. Kámo, mňa vždy zaujímalo, čo sa robí s týmto. A musíš to dať nejakého 4 Brainroty, tak ja si kúpim nejaké 4, hej. To je úplne jedna vec. Berry, Bicus, Bombicus. A ešte na Bombardia. To mám. Teda bejska. No, to to. Tak mohol by som dať 3.
Mám problém. Big problém. Sedem, 2. Mám po 2 týchto, takže berem jedného tohto. Dáme ho sem. Okay. Ešte tohto. Nie sej. Dvoch. Ešte 3. Ešte jedného. Ja som to predal. Ježiš. Bandito pobrito. What? Bandito pobrito. Tak tohto brajno, to som ešte nemal. What the fuck? Čo teraz? Ja som ich vrátil. Čo sa tu dá robiť? Ja to nemám tak. To si robíš srandu. Leru. Ja predám všetkých týchto. O minútu bude legendary, ale to nič. Legendary je slabé. Ja už som ten rebír. Vybrý na to pomalej. No, ty sa budem toho ľahko. Rhino Tosterino. Strawberrelli flamingelli. Slabých? No preto, lebo mi všetkých ukradli. Všetkých, ktorí som mal, tam mi ukradli a jediné, čo mi ostalo 11 biliónov. Aj keď mi to je momentálne na hovno, keďže žiadne brainy také dobre momentálne nechodia. Takže... Toto je asi koniec videa. Čo nám ešte chcel povedať je to, že každý deň od 17. novembra po 24. budem proste natáčať môj celý deň, takže to... What? Si ho chcem kúpiť?
Čo sa stalo? What the... Prečo? Kde je moja bejska? Frigo Camelo. Tak. OK, tak. Čaute.